Vítajte pri počúvaní podcastu Levosfér Marketing v praxi. V Levosfér hovoríme, že úspech želá pripraveným. Na cestu k úspechu vás najlepšie pripraví biznis marketingová stratégia od Levosfér a každý štvrtok cenná dávka marketingovej praxe a vedomosti s Ankou Savolovou a Naďou Kacera. Robiť rebranding nie je jednoduché a o to viac, ak chcete výrazne rozšíriť aj sortiment, ktorý pod značkou ponúkate. Muziker je príkladom, že aj z malého trhu sa dá vyrásť na veľkú značku, ktorá expanduje do zahraničia. Dnes sa budeme rozprávať s Monikou Kľuskovou, CMO značky Muziker o tom, ako sa im podarilo značku rebrandovať. Dobrý deň, Monika. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Vítajte u nás. Monika, máte viac ako 20 rokov skúsenosti v oblasti marketingu v medzinárodných spoločnostiach s preukázanými úspechmi vo vývoji a implementácii marketingových stratégií. Pracovali ste ako marketingová manažerka v Mondelez International, neskôr v Imperial Tabaco. V Petit Press ste boli marketingovou riaditeľkou a aktuálne už viac ako dva roky zodpovedáte za marketing značky Muziker ako CMO. Toľko pár slov na úvod, aby sme vedeli aj váš background. Dúfam, že sme nič nevynechali. Nie, Vystihli ste vy to všetko. Super, tak poďme rovno sa ponoriť do tej témy, ktorá nás zaujíma, lebo muzikár ste pred časom rebrandovali. A poďme sa pozrieť na to, aké to pozadie značky, predtým, než sme sa pustili do rebrandingu, že ako sa značka profilovala, o čom bola a potom si jej povieme to, prečo sa teda rebrandovala. Tak ja začnem od začiatku. Firmu založil Dušan Karlik s kamarátmi, bolo to v decembri 1997 roku. Niekoľko týždňov na to otvorili predajňu hudobných nástrojov na Vysokej ulici v Bratislave, ale takým tým výrazným prvým milníkom histórie firmy bolo otvorenie predajne v Alparku. V tom dob tej dobe, to bolo v roku 2021, to bolo jedno z najväčších nákupných centier na Slovensku a vtedy to bolo ešte pod značkom Music Planet. Tri roky neskôr sa zmenil názov na Muziker, v roku 2004 a otvoril sa aj online nový e-shop a vstúpili sme na trh v Českej republiky, v republike otvorením predajne v Prahe. A niečo tak bližšie možno o tej značke, že z Music Planet na Musicare. Čo tá značka? Bolo niečo definované v tom čase, že čo chcela povedať, alebo prečo zmenili ste ten názov, že chcel sa to niekde posunúť? Tak na, zač na začiatku sme boli prítomní iba v segmente hudobných nástrojov, čiže Music Planet vystihovala to portfólio, čiže z tohto dôvodu. A tá zmena nastala o, aj kvôli tomu, že chceli sme expandovať na ostatné trhy a chceli sme mať jednoslovný názov. Uh -huh. A ten názov vymysleli teda zakladatelia, alebo e, bol tam nejaký marketingový tím, alebo už vtedy bola nejaká agentúra možno, či to išlo tak prirodzene. Myslím si, že boli to zakladatelia. Uh -huh lebo v tomto období tá firma bola relatívne malá. A možno ešte k tomu názvu, keď ste chceli ísť do zahraničia, chceli ste jeden názov, jednoslovný. Bolo to stále len v segmente hudobnín, alebo už vtedy tam začali presahovať iné kategórie? Nie, boli to iba hudobné nástroje v tomto období. Mhm. A čo sa stalo teda, že sa značka rozhodla doslova transformovať, rozširovať a potom aj rebrandovať? Že jednoducho už ten trh bol malý, alebo kde vznikol ten nápad? To rozširovanie portfólia bolo takým prirodzeným dôsledkom spojenia dvoch firiem, ktoré okay. mali ma rovnakých majiteľov. Bol to golfový obchod a hudobné nástroje a stalo sa to v roku 2017. Mm -hmm. Potom sa Muziker spojil s predajcom jachtarského vybavenia a postupne sa nabalovali aj ďalšie kategórie. Takže hudobné nástroje, potom golf, potom jachty, bolo... dalo sa tam nájsť nejaký prienik, lebo to sú vlastne úplne iné záujmy a tým pádom aj cieľovka je trošku iná, alebo teda minimálne čo do záujmov. Bolo to náročné, alebo išlo to tak prirodzene, že proste, no tak už máme aj jachty. Ten prienik sú voľnočasové aktivity. Okay. Lebo my veríme, že aj hudobník, okrem teda hrania na hudobnom nástroji, ten trávi čas, môže tráviť čas či už športovaním, alebo prechádzkami v prírode. A fungovalo to, hej? Že nestratil také ako sa získaval trafik, aby takéto tri kategórie sa spojili. Ono to ide postupne. Uh -huh. A samozrejme, že my pracujeme s tým publikom. A aj ten dôvod, že prečo sme rebrandovali značku, aby sme um, dali vedieť ľuďom, našim zákazníkom, že okrem hudobných nástrojov si môžu u nás kúpiť aj vybavenie pre športové aktivity. Takže vlastne to je vec, ktorú stále nejako potrebujete riešiť a kvôli tomu bol aj rebranding. On sa udial kedy? Minulý rok? Pred minulý rok? Ako um, Alebo ono, postupne? Ten rebranding sa robil postupne. Um, my sme takúto prvú zmenu urobili v polovici roka 2021. Mm -hmm. Začali sme sa pohrávať s myšlienkou rebrandingu alebo s potrebou zmeny značky už v januári 2021. A ten, tú zmenu môžete robiť dvomi spôsobmi. Buď evolutionary alebo revolutionary. Čiže buď to meníte mierne alebo upravujete to logo alebo ide o zásadnú zmenu. Ten začiatok roka 2021 pre zásadnú zmenu značky Muziker nebol vôbec vhodný mm -hmm. a bol to z niekoľkých faktorov. Boli sme v pandemickom období, ktoré paradoxne i e komersovým hráčom prijalo. My sme mali veľmi pekné predaje, výrazné nárasty ten ďalší faktor bol taký emotívny vzťah kľúčových ľudí v muzikériu k značke a k logu. Oni necítili potrebu zmeny, mysleli si alebo považovali, že to logo je v poriadku aj tá značka a pravdou vie, že my sme v tomto období nedisponovali žiadnymi dátami, ktoré by ukazovali opak. Mm -hmm. A ten tretí aspekt bol časové obmedzenie, v tomto období sme riešili veľmi o, veľa projektov, ktoré sme pokladali za dôležitejšie a mali o, prioritu. Takže zhodli sme sa, že logo upravíme iba mierne, čiže išli sme to prvou cestou a ten hlavný dôvod bol, o, alebo tá hlavná potreba bola o, to logo, alebo ten názov urobiť uším, lebo názov muziker sa skladá zo siedmych písmen, čiže mm -hmm. samo o sebe to slovo je dlhé. A navyše logo bolo tvorené tak, že sa použili kocky a každá kocka niesla jedno písmeno. Keďže medzi kockami musíte nechať nejaký priestor, tak bolo veľmi náročné na šírku. A robilo nám to problémy v porovnávačoch a v responsívnych formátoch Google reklamy, kde je limitovaná šírka a takto naše široké logo bolo veľmi málo viditeľné. A už dávnejšie sa vlastne vyrobilo také riešenie, že urobilo sa dvojriadkové logo, mm -hmm. čo z hľadiska brandingu je veľmi nešťastné mm -hmm. riešenie. Takže sme sa zhodli, že to logo upravíme a urobíme to interne. Máme veľmi šikovných grafikov, ktorí vyňali um, ten názov z kociek, ponechali logotyp a mali sme užšie logo. A tá zmena nastala v polovici roka 2021. Mm -hmm. Čiže to bola ale taká prvá fáza, a potom ste ešte mali tú druhú fázu ano. takého toho väčšieho rebrandingu. Tak povedzme si možno rovno aj ten druhý dôvod, potom sme to celé tak ešte rozanalizujeme. My v tomto období sme uvažovali, aby sme plánovali brandovú aktivitu, natočili sme brandový spot, použili sme to novo, nové logo a plánovali sme ísť aj do televízie. Keďže sme nemali kontrahovanú televíziu v 21., tak sme plánovali začiatok v 22. Ten efekt brandovej kampane je dlhodobý a ťažšie sa mera, tak najlepšie je to odmerať výskumom, ktorý sa zameria na znalo značky. Čiže naplánovali sme si na december, november 21, čiže pred vysielaním, taký pritez značky a potom sme plánovali počas vysielania alebo tesne potom televíznom vysielaní. A v septembri sme išli s tým novým spotom do online YouTube a Facebook. A v rámci tejto kampane sme si robili aj brandlift v Českej republike a na Slovensku. A tam sme vlastne skúmali tú znalosť značky a takisto Edric Hall. A my sme v tej dobe používali Claim špecialista pre voľný čas, je Freetime Specialist, a chceli sme spoznať to očítanie toho Claimu a či zákazníci priraďujú k našej značke. A tie výsledky z toho brandliftu aj v Čechách, aj na Slovensku boli také, že rozpačité. Mhm. O, to povedomie značky v skupine, ktorá videla náš spot, bolo síce vyššie ako v tej kontrolnej, ale my sme čakali ten rozdiel oveľa väčší. A o, takým väčším problémom bolo priradenie toho klejmu k našej značke. Že aj skupina, ktorá ten spot videla, tak priraďovala to k iným e-shopom, takým oveľa známejším. Tak sme vedeli, že máme problém a dohodli sme sa s to výskumnou agentúrou, ktorá nám pripravovala pri test značky, aby ešte ten test rozšírili o taký semi-kvalitatívny výskum a aby sme získali spätnú väzbu na spot, aby sme zistili, aké sú slabé stránky toho spotu. Mm -hmm. To je zaujímavé, to znamená, že čo sa, no tak teraz sa mi natíska otázka, čo sa dialo potom? No. Ja lebo, ste prekvapili, že ste tak skončili, ja som čakala, že príbeh lebo, lebo, Lebo sme v polke príbehu, čiže uh, tak my sme, poriešili ste teda plusy, minusy spotu a čo ste zistili? No, my sme ten spot otestovali ano. a spot sa ľuďom páčil, ale bol tam problém s brandingom. Uh -huh. Tí uh, respondenti uh -huh. nerozumeli spojeniu muzikér a voľnočasovým aktivitám, čiže vedeli sme, že musíme ten spot prerobiť. Ale nevedeli sme ako. Lebo dovtedy sme si aj tú brandovú kampaň robili tak intuitívne, bez toho, aby sme mali definovanú tú brandovú stratégiu, takže sme sa rozhodli obratiť na odborníkov. Uh -huh. Ja tu mám ale jednu otázku, lebo mne sa tak natíska, mm. že keď vám vyšlo, že ľudia si nevedia priradiť tie voľnočasové aktivity ku vám, ale k iným e-shopom, či nebol práve zadrhel v tom názve, že muziker, hej? Že historicky vlastne ste boli obchod s hudobnými potrebami, aj keď ste to rozširovali o teda golf a všetko možné, tak stále ten názov nás ťaha k tej hudbe. Ako vám to vyšlo v rámci testu? Nebol tam zadrhel, že by vás to teda motivovalo práve zmeniť ten názov? Tak ľudia, čo nás poznajú, alebo tí, čo nás poznali, nebolo ich veľa, tak nás spájali s hudobnými nástrojmi. Jednak mali tú skúsenú v Bratislave, ale takisto už z toho názvu dedukujete, že tu blízko s tým hudobným nástrojom, ale tam bol väčší problém a to bol s tým klejmom. Ten náš klejm bol taký, že technicky biznisový, mm -hmm. a nebola tam žiadna emocia, lebo vy keď si idete vybrať gitaru, tak nehľadáte odborníka na voľný čas. A to isté, keď si takisto idete vybrať golfové palice alebo tenisky na behanie. Čiže my sme vedeli, že potrebujeme sa zahlbiť do toho brand insightu uh -huh. alebo a nájsť ten essence, uh -huh. že aká je tá emócia ľudí, ktorí trávia svoj voľný čas aktívne. Lebo my sme sa vyprofilovali ako odborník pre voľnočasové aktivity, čiže ponúkame portfólio, ktoré súvisí s, s voľným časom. A ako ste lebo to tak presne že ten brand insight, že ako ste si definovali potom, že kto je vaša cieľová skupina a ako ste hľadali ten insight, prípadne čo bol potom ten insight, na ktorom ste stávali? Tak my sme sa obrátili na odborníkov. Aho. Ten proces začal v novembri 2021 a trval až pol roka. Počas procesu sme realizovali aj výskum a cieľom toho výskumu bolo zistiť potreby v segmente voľnočasových aktivít. Potrebovali sme zistiť, aké, aké ľudia majú potreby a čo je hlavným motivátorom toho, aby ten svoj voľný čas trávili aktivne. A benefitom trávenia voľného času je odpočinok a nám sa vyprofilovali také, že tri väčšie segmenty a jeden menší. A vzhľadom na históriu muzikéru, názov muzikéru, tak také logické spojenie nám prišlo so segmentom Veselý život. Mm -hmm. A tým hlavným motivátorom toho segmentu je túžba po aktívnom živote, pestrosti, radosti. A muzikér nám tam veľmi dobre zapadol. Ten segment je dostatočne veľký, čiže dával nám to zmysel aj z toho biznisového hľadiska. Čiže tá túžba bola vlastne v hĺbke toho insightu, na ktorom ste stávali. A tá cieľová skupina bolo teda, keď sa vám tam, že tri väčšie segmenty a jeden menší. Môžeme si ich pomenovať, že by mm -hmm. vedeli ľudia, ako nad tým ste rozmýšľali? Ten najmenší bol maximálny výkon, že to sú ľudia, ktorí idú po výkone. Oni sa chcú zdokonalovať, že v tom, čo robia, chcú napredovať. Taký najväčší segment bol vnútorný pokoj, že z hľadiska tých športových aktivít oni sa venujú viac takým tým pokojnejším, že yoga, Tretí segment bola domáca pohoda. Sú to zákazníci, ktorí trávia čas tým, že vytvárajú ten priestor pre tú domácu pohodu, alebo sú tu takí tí kutili, robia na zahradke A ten segment Veselý život, ten bol, tuším, že druhý najväčší. A tí zákazníci... Oni radi čas trávia s ľuďmi, ktorí sú, sú im blízki, čiže buď sú to rodinní príslušníci alebo kamaráti. Im nejde o to, aby uspeli v nejakej aktivite, ale chcú si tú aktivitu užiť a pre nich je dôležité, aby vyskúšali toho čo najviac, aby mali z toho radosť. Dobre, a teraz skôr než sa opýtam, teda ako značka na tento insight odpovedala sa, opýtam, že medzi tým sa aj rozšírilo ešte portfólio muzikéru? Lebo zatiaľ sme pri tom, že máme hudobné nástroje, máme golf a máme jachty. Máme ešte viac toho? Alebo v tom období? Áno, ako to portfólio som... oveľa širšie, ono ano. sa um, pridávalo ešte pred samotným rebrandingom. Máme cyklistické potreby, potreby pre bezcov, turistiku, Um, rybárstvo, moto, dúfam, som, že som teda je toho určite. Dobre, viacej. čiže je to oveľa, oveľa širšie. Ano. Ja som to aj kvôli poslucháčom, aby pochopili, že vlastne sme, ste to teda celé ešte rozšírili aj čo sa týka portfólia. Potom ste teda prišli na to, že ten... To, ten vesel, tá vesel, akože radostné Radosť. trávenie, <laughs> radostné trávenie voľného času, teda ľudia, ktorí sú radi so svojimi priateľmi, známymi a takto teda ten čas trávia dobre. A čo s tým teda urobila značka, ako odpovedala na ten insight, aký bol výsledok? Čiže zmenili, najprv sme si stanovali tú brandovú stratégiu, náš positioning je akože segment, že je to radosť, prinášame ľuďom radosť do života, klém je milión radosti, čiže muziker je tu na to a ponúka milión radosti. Keď si kúpite gitaru, máte z toho radosť. Keď idete na túru, máte takisto z toho radosť. Čiže máme milión radostí a potom ste sa rozhodli, to asi predpokladám komunikovať. Teda na novo. A tam vznikla ako keby tá druhá fáza toho Áno. A tá zmena už je naozaj že je radikálna. Ano? My sme zmenili všetko okrem názvu a mne to nedá ten názov. Ja sa k nemu ešte tak vrátim. Nebolo v tomto momente práve zase návažka, lebo ja úplne rozumiem tomu citovému vzťahu majiteľov, to tak vždycky, je to také dieťa, ktoré si vychovali, ale z pohľadu trhu a toho výskumu a tých odborníkov, s ktorými ste pracovali, nebola znova na stole téma, či ten názov ponechať alebo zmeniť, prípadne čo boli plusy a minusy, keď ste o tom uvažovali. My keď sme robili brief pre agentúru, tak mali sme iba tú jednu podmienku, že nechá, chceme ponechať ten názov a ostatnej, s ostatnými veciami sme úplne že otvorení a ten názov sme ponechali z jednoduchého dôvodu, že tá zmena by bola jednak finančne náročná, ale aj zložitá. My sme prítomní v 31 krajinách, čiže aj kvôli registrácii domen by to bolo zložité. Čiže bolo tam skôr také, okrem teda tej emocii, aj to praktické, hej, ano. že... A, dobre, a aj tak mi to nedá z tých prieskumov. A vám to vyšlo, že nebude to problém, že ľudia pochopia, že muzikér není len o hudbe, ale je to vlastne o celom voľnom čase, že komunikácia vie vyriešiť túto pomyselnú bariéru. Áno. Mhm. Lebo ide mi o to, že veľakrát aj my sa stretávame s tým, že názov meniť, nemeniť. Ale vlastne veľakrát je to presne o tom, že keď sa dobre nastaví komunikácia a dobre sa tým ľuďom odkomunikuje, tak ten názov, nechcem povedať, že není dôležitý je, ale na konci dňa je to jedno obe dôležité tým, čím... Či... Čo, čím ten názov naplníte a čo všetko sa pod ním skrýva. Mm. Presne tak, ako hovoríte, že názov akože je veľmi dôležitý, ale netreba ho úplne preceňovať. Vieme uh, ako vykompenzovať tú nejakú tú spojitosť alebo to prvoplánové nejaké spojenie aj dobrou komunikáciou. A čo bola teda tá komunikácia? Ste pretočili spot na nový, alebo ako ste na to išli? Ako a čo ste... ten maskot do toho ešte by som povedala? my sme potrebovali okrem teda loga, potrebovali sme nejaký symbol, ktorý sa používa v teda v online ako favikon a pri tej predchádzajúcej zmene sme ten symbol umiestňovali buď pred logo, čiže tým pádom to logo bolo ešte náročnejšie na šírku, alebo sme mali tzv. Že vertikálne, že nad. A tá agentúra, ako tým, že my sme nechceli meniť názov, tak im najlogickejšie riešenie, pre, najlogickejšie riešenie pre nich bolo vsadiť maskota do jednoho z písmen a najvhodnejšie to písmeno bolo M. No a čo je to za maskota? Predstavte našim poslucháčom. Teda my vieme, ale nech to nerozprávame my. A ten maskot nie je niečo špecifické. Každý si v tom môže nájsť niečo iné. Aha, on myslíme, že on je špecifický. Nie, nie je špecifický. Čiže čo vy vidíte v tom maskote? Myslím sa, že to je mačka. Niektorí vidia mačku, niektorí vidia zub, čiže je to také rôznorodé, ale nie je to ten zámer, nebolo vytvoriť mačku ako maskota a vsadiť ho do, do, do písmena M, do nášho logo. Loga my ten maskot voláme muzmus. Hmm. No a tá komunikácia vlastne, lebo ja som to tak prepojila s tým maskotom, že on je taký prvok tej komunikácie, tak ako ste zmenili tú komunikáciu? S tou komunikáciou ideme postupne. Tá zmena loga nastala v júni 22. A bolo to obdobie, kedy sme museli prehodnocovať tú našu stratégiu, pretože ten trh sa menil. Po tom pandemickom období, ktoré prijalo e komerovým hráčom, nastala taká, také obdobie utlmenia, čiže začali sme meniť stratégiu a um, hovorím, že postupne ideme s tou komunikáciou. teraz pripravujeme, pripravujeme spot, s ktorým vidíme onedlho a v minulom roku sme nemali, že samostatný brandový spot, ale sme v rámci taktických kampaní komunikovali brandové prvky. Či už to bola kampaň k Black Friday alebo k Vianociam. A robili ste niečo také, ako že, dobre, tak teraz je ten moment, kedy uh, ideme vysvetliť našim spotrebiteľom, že o čom vlastne muziker je a že teda je to o tých uh, milión radostí a že to má teda nejaký, dázvime to, staronový obsah, lebo však voľný čas tam bol aj predtým, ale teraz ste to povedali iným spôsobom, takým po výskume podľa vás lepším. Tak bol taký nejaký milník, ktorý ste si dali, že dobre, tak teraz to ideme predstaviť a takticky to začneme využívať, kým sa nedostaneme teda k nejakej kampani alebo k nejakému spotu. Alebo ste to urobili tak prirodzene, že len ste začali meniť obsah. Ako keby vyslovene copywriting ma zaujíma. Hej? Že či, či ste mali nejaký medznik, že od teraz to ideme komunikovať takto a toto je ten obsah značky. A aká bola spätná väzba? Čo sa týka komunikácie, že tónu komunikácie, ten sa príliš nezmenil, lebo my sme mm -hmm. už intuitívne cítili, alebo sme sa zameriavali na ten segment voľného času. Čo sa zmenilo radikálne, je to tá vizuálna identita, okay. logo, farebnosť a robili sme to postupne. Začali sme to v júni 2022. A ešte doteraz nemáme zmenené všetky kamenné predajne. Mm -hmm. Lebo tie kamenné predajne robíme postupne. Oni nie sú úplne rovnaké. Čiže ku každej prístupujeme inak, samostatne a trvá to dlhšie, alebo napríklad predania v Digital Parku, tak aby sme zmenili logo na priečeli, sme potrebovali stavebné povolenie a to trvá niekoľko mesiacov. Mm -hmm. Momentálne rebrandujeme predaniu v Prahe, tam síce stavebné povolenie nepotrebujeme a potrebujeme povolenie na postavenie lešenia, aby sme to logo na priečeli zmenili a aby sme mohli obmedziť chodník, aj že používanie chodníka. Dobre, čiže chápem, že je to veľmi komplexné, náročné a trvá to. Čiže robíte to tak prirodzene, postupne a všimli si to teda a Máte nejakú spätnú väzbu, že niečo sa tu mení, čo sa deje, alebo to berú tak, že dobre značka sa rebranduje? Ono to záleží od krajiny. Mm -hmm. Náši takí tí skálni zákazníci na Slovensku si to všimli. Mm -hmm. A muzikanti sa pýtali, že prečo sme zmenili tú farbu na fialovú, veď tá čierna bola dobrá, čo je pre nich aj také logické, ale veľa nejakých pripomienok alebo tej spätnej väzby na zmenu loga sme nemali čo oveľa viacej bolo takých tých prekvapivých reakcií, že okrem hudobných nástrojov máme aj iné portfólio. Čiže s tou zmenou ľudia zaregistrovali, alebo sme to aj komunikovali, mm -hmm. že nepredávame iba hudobné nástroje, ale to naše portfólio je oveľa širšie. Je to tých milión radostí, hej? Takže začínajú to teda ľudia odčítavať, hej? že máte takú spätnú väzbu, že otvorilo to tie nožnice. Áno. Smerom k tomu portfóliu. Mne by ešte zaujímalo to logo samotné, že v podstate uh, veľa, keď sa rieši rebranding, sa rieši presne to, aký fond sa má zvoliť. Či je to taká tá oblosť, mekosť, ako máte vy, alebo nejaké ostre hrany, petky, farebnosť, prečo fialová. Že, aký bol možno vývoj toho loga a že čo má v sebe ako keby ako symboliku vrátania aj tej farebnosti niesť. Tie radosti sú mi jasné, ale tak možno keď vieme povedať konkrétne, že prečo mekość, prečo fialová. Prečo taký maskot, ktorý je aj není jasný, hej? že si, Tak so, rozoberme si to logo, keď môžeme. To povozná logo bolo také technické. Málo ostre hrany, čiže veľmi nehralo s tou radosťou. A práve um, to nové logo, ono vychádzalo z tej brandovej strategie, že keď chceme um, komunikovať logom radosť, aktívny život, pestrosť, tak musíme to cítiť aj z toho loga. Čiže preto sa zvolil taký logotyp, ako máme. Čo sa týka tej farabnosti, tak ten výber padol na farbu, ktorá nie je veľmi obsadená a ktorá je výrazná. Čiže lebo väčšinu, keď sa pozriete na loga firiem, tak prevláda, že modrá, červená, mm -hmm. to sú také tie výrazné a tá fialová kvôli tomu, aby sme boli odlišiteľní. Mm -hmm dobre a z pohľadu toho tej ešte cieľovej skupiny lebo to, ako to popisujete o tých radostiach, tá farebnosť je taká, že, že dobrá, povedzme, že mainstreamová značka. Bolo toto cieľom, ako keby ukotviť sa v tom, v tej širokej verejnosti v tom mainstreame? Lebo prezim vás vlastne podľa mňa trh vnímal skôr tak ako, že prémiovejšie, že ste tí odborníci, to ste vlastne aj komunikovali na ten hudobný segment. To či, a to je teda moja akože hypotetická otázka, ste sa s tým rebrandingom ako keby neposunuli síce k veľa ľuďom, ale ako keby nižšie. Posunuli sme sa k veľkým ľuďom, ale nie k nižšie. My stále hovoríme, že sme odborníci, vo firme pracujú okrem hudobníkov, športovcov, aj teraz športovci a poznáme výrobky, ktoré ponúkame, ktoré predávame, ale to portfólio alebo ten záber je širší. Dobre, a možno ešte otázka na ten záber a na to portfólio, lebo vy máte, počkajte, ja to tu mám v poznámkach, 7,8 tisíc značiek a viac ako 100 tisíc produktov. Ako máte toto portfólio manažované? A ako vôbec ho riadite, aby ste dokázali pokryť všetky tie potreby, celý ten segment a zostali zároveň aj tými odborníkmi? Hm. Tá komplexita vychádza z počtu kategórií, ktoré sú naozaj že rozdielne. Na portfólio správujú segmentoví manažery, to sú v podstate kategórii manažery na obchodnom oddelení a majú na starosti viacero kategórií a oni sú naozaj že odborníci, či už v segmente hudobných nástrojov alebo v, segment, v segmentoch športových potrieb. A väčšinu našich silných kategórií máme pokrytú odborníkmi, špecialistami a našou ambíciou je, aby tých kategórií bolo čo najviac. A tých odborníkov nemáme iba v, na obchodnom oddelení a máme napríklad aj na oddelení zákazníckej podpory a to nám umožňuje že takú rýchlu reakciu na špecifické požiadavky našich zákazníkov. A takisto s manažovaním portfólia nám pomáhajú aj dodavatelia, majú know-how, ponúkajú školenia a takisto nám doporučujú pri rozšírení portfólia a pri správe Dobre, ja by som sa opýtala, že na vašu skúsenosť, alebo ako to robíte, alebo keď je takto v podstate veľa produktových radov alebo kategórií, ktoré sú uh, aj hodne rozdielne, začínali ste teda niekde v hudobných nástrojoch, takže ako je to teraz, že ktorá je tá kategória, ktorá vám ťahá ten predaj stále, či sa to teda nejako v čase zmenilo. A tá druhá otázka je, že ako potom riadite v podstate ten produktový marketing, to znamená, že keď komunikujete jednotlivé tie rady, či to striedate nejako podľa sezón, alebo máte proste na to nejaký kalendár, ako, ako, to, ako to riadite, čo sa týka marketingu, čo sa týka ako keby produktovej komunikácie, alebo komunikácie tej produktovej rady, lebo je to hodne komplexné, čiže či máte na každú tú radu jedného marketera, ktorí sa, sa potom medzi sebou pohádajú, alebo máte jedného, ktorý to riadí, alebo ako, ako to robíte, lebo Prečo sa pýtam? Pochádzame z korporátov, kde je tiež veľa značiek pod nejakou značkou, takže viem si predstaviť, aké to je a ako sa presadzuje, ako keby jedna kategória voči druhej a tak ďalej. Čiže ako toto robíte, ako to riadite, ale smerom k marketingu. Uh -huh. A ktorá kategória je ten najsilnejšia aktuálne? V súčasnej dobe hudobné nástroje nám ešte stále generujú viac ako polovicu tržieb. Uh -huh. A čo sa týka marketingových akcií alebo rozdelenia, tak našim hlavným cieľom je odkomunikovať to, že muzikér okrem hudobných nástrojov predáva aj iné produkty, čiže také tú širokospektrálnosť. A my skôr komunikujeme kategórie ako také, takéto, nie že konkrétne značky, lebo my sme reseller. Ano. Čiže my komunikujeme v sezóne... Golfové príslušenstvo, bike, líže, turistiku. Ale máme spolupráca aj s vendormi mm -hmm. a pri kampaniách týchto už ideme do tej konkrétnej značky. Mm -hmm. Na marketingovom oddelení máme jednu špecialistku, ktorá má na starosti tie kampáne pre vendorov a ročne ich urobíme okolo 50. Mm -hmm. Ale toto není, že úplne podstatné, len podstatná je pre nás komunikácia tých kategórií. A my tie kategórie máme vyskladané tak, že tú sezónu máme pokrytú pod, no, počas celého roka. Ne, že nám sa strieda tá letná sezóna, ktorá je turistika, golf, vodné športy a potom máme v zime lyže. A ako Turisty. potom pracujete s konkurenciou? Lebo tak ako vy ste teda... My, uh, milión radostí a uh, komunikujete šírku toho portfólia, tak si viem predstaviť, že niektorí konkurenti sú vyslovene špecializovaní na golf, špecializovaní na bicykle. Bicykle určite, hej, to aj poznám. To je taký boom teraz. Uh, uh, Necítite tam tak, taký nejaký ako keby tvrdší konkurenčný boj, že... Um, že Prečo sa pýtam? Hej, mám tendenciu si myslieť, že keď niekto sa ko, ako keby špecializuje na viacero kategórií, možno už nie je až taký špecialista. Vyslovene sa na to pýtam, či to tak vnímate, alebo zákazníci, alebo vôbec to nie je téma. Čiže ja sa vrátim k tým segmentom. Dobre. Ako som spomínal, že boli štyri. A ten jeden, taký ten e, síce najmenší, bol ten maximálny výkon. Okay. A podľa mňa značky, ktoré sa špecializujú na jednu kategóriu, tak oni cieľajú na ľudí, ktorí sa naozaj že sústredujú na to, aby podávali výkon v tej konkrétnej svojej športovej aktivite. Uh -huh. A my cieľíme na ľudí, ktorí chcú vyskúšať viacero aktivít. Čiže oni nerobia iba... Um, bike alebo golf, ale popri tom lyžujú, majú radi vodné športy, hrajú na gitare, na pianie. Uh -huh. Čiže sú to ľudia, ktorí predpokladáte, tá cieľovka, ktorí predpokladáte, že budú mať viacero produktov z vášho portfólia a... a, jednotlivých radov. Uh -huh. A je to tak, my to máme aj potvrdené výskumom, že uh -huh. nie je to, že človek zvyčajne má viacero aktivít že aj také prechádzky v prírode s rodinou na to potrebujete, ja neviem, turistické palice, tenisky, ale okrem tohoto sa môžete venovať iným záľubám. Uh -huh, uh -huh. že vy v podstate idete viacej cez tie príležitostí, ktoré vlastne naplňajú tie kategórie. A spomenuli ste aj, že komunikujete aj v minulom roku, že ste možno komunikovali viacej produktovo, v tom boli zahrnuté tie brandové prvky, predtým bola aj brandová komunikácia, teraz riešite zase spod. Ako máte nastavené komunikačné kanále, že ako rozmýšľate nad tým, že kde komunikovať ten produkt versus kde komunikovať, keď je to brand. Alebo je to všetko jedno a je to jedno, že kde čo sa komunikuje tak u nás ešte taký ten gro, akože záber sú výkonnostné kampane, lebo tam sa vlastne sústredujeme na ten konkrétny produkt, ak niekto vyhľadáva um, niečo konkrétne, tak ideme cez tie výkonnostné kampane. A um, ja som spomínala tie naše výskumy, ktoré nám ukázali, že, znač že znalosť značky Muziker je nízka, čiže potrebujeme pracovať na tomto poli a preto už viacej investujeme aj do tých brandových kampaní, kampaní alebo chceme investovať viacej. Čiže v tom online priestore delíte ako keby ten svoj rozpočet ano. na to, ktorá kampaň bude brandová a ktorá produktová. S tým, že... Alebo potom robíme, prepačte, kombináciu, že v rámci takých tých taktických kampaní komunikujeme výrazne alebo iným spôsobom tie brandové prvky, ako, to, ako tomu bolo v minulosti. A potom ste spomenuli aj ten spot, vlastne v jednej odpovedi ste spomenuli, že pre online, že ste mali, ale vlastne mali ste aj v televízii ešte teda ten my pôvodný. Sme, my sme plánovali ísť do televízie. A to plán. A vzhľadom na tie výsledky toho brandliftu, aj testu, sme uh -huh. vlastne nešli, lebo sme potrebovali ten spot upraviť a zadefinovať tú brandovú stratégiu. Uh -huh. A preto sme vlastne pristúpili k tej druhej fáze, alebo k, tomu, k tej totálnej zmene brandu. A do Rozumiem. televízie sme nešli. A je plán ísť vôbec do televízie, či to ani teraz nepotrebujete? Zatiaľ to nechávame otvorené, čiže uvidíme, ako a... sa situácia vyvinie. Uh -huh. Ešte možno jedna otázka, lebo máte vlastne muzikér um, ako taký v 31 krajinách, to sme aj spomínali, a všade komunikujete podobne ako na Slovensku, že brand versus produkt, alebo v zahraničí je to možno skôr produktové. To záleží od krajiny. My máme 6 krajín takých silnejších a tam chceme ísť aj s brandovou komunikáciou, ale zatiaľ rozbiehame komunikáciu značky hlavne na Slovensku a v Čechách, ktoré sú pre nás kľúčové krajiny. A ešte možno otázka, lebo o, našli sme informáciu, že 85 tržieb muzikeru je z online, čo chápem, že je asi aj do veľkej miery tým, že v zahraničí nemáte tie fyzické predajne. Že možno ako je to na Slovensku a v Čechách, že aký tu je podiel online, ak je to taká informácia, že môžete povedať online versus kamenné predajne, lebo veľa ľudí v minulosti preferovalo skôr tie kamenné, COVID veľa zmenil, ale vraj sa to zase vrátilo tým, že sa všetko otvorilo. Vnímate v tom nejaký rozdiel, aký je ten pomer? Kamenné predajne máme na Slovensku a v Čechách a ten pomer je 80 na 20. Platí Aj. to stále, hej? Mm -hmm. Mm -hmm. Čiže ten, ten gro toho predaja ide cez ten online? Áno. A koľko máte kamenných predajní? 11. 11. Väčšinou v Shoppingo, hej? nie, my už zo shoppingov odchádzame. Tá prvá predania bola v Alparku, ale teraz je predanie hudobných nástrojov v Digital Parku. V Bratislave máme ešte hudobnú, predanie hudobných nástrojov v Boroch. A potom dve špecializované Bovc na Drieňovej a Golfsky a Bike, čiže tri. A ešte k tej vašej otázke, ten pomer, že prečo je taký, tie naše predanie v Čechách sú iba predanie hudobných nástrojov. Na Slovensku už máme špecializované predanie, teda dve v Bratislave a minulý rok sme otvorili prvú multisegmentovú predaniu v Košiciach a tam je to celé naše portfólio. Uh -huh. Čiže preto uh, vlastne sa... Prepojím aj s tou jednou vašou odpovedou, že ste hovorili, že každú tú kamennú prevádzku vlastne rebrandujete trošku inak. Čiže toto je odpoveď prečo, že niekde máte všetky segmenty alebo segmenty všetky kategórie, niekde máte len hudobné nástroje. Čiže je tam nejak inak, ako to rebrandujete, alebo má to inú, neviem, v čom je to rozdielne? Je, inak som myslela, že tie logá napriečeli, alebo už na tých, pultoch, náročné, na tých pultoch nie sú rovnaké, alebo tie prevádzky nie sú ani rovnaké. Ano. Že niektoré sú v nákupných centrách, mhm. ale niektoré sú mimo tých nákupných centier. Uh -huh. Čiže vždy to závisí od toho, kde tá prevádzka je a podľa ano. toho to robíte. Čiže nie je to o tom, že by mali iný koncept? Tie kamené... Ako koncept majú veľmi, veľmi podobný, akurát tie um, so sortimentom hudobných nástrojov sa nazývajú, že music uh -huh. a potom tie monosegmentové, tak bude to golfský, bike alebo boats. Uh -huh. A v Košicach je to multistore. Mm -hmm. Čiže vy máte niečo ako subbrandy, Že Muziker je hlavná značka a pod tým podľa jednotlivých segmentov je, že Muziker Bike alebo Muziker Golf? Či aj, to, je, to iba pre predanie, iba pre aby predanie, aby sme ich odlišili. Mm -hmm. A nebolo by zaujímavé to aj v online tak mať, že máte také svoje segmenty? Či to už by bolo veľmi náročné pri tej komplexite? O, tak ten online prírodzenie je tak rozdelený, ale nemáme potrebu, alebo necítime potrebu, aby sme to pomenovali. Mm -hmm že špeciálne, že vytvárali sa brand pre online Dobre, to zaujímavé. Ja, ja sa ešte možno za, na chvíľku zastavím pri tom rebrandingu, lebo sme vlastne bavili sa o tej fáze, že teda pol roka trvala tá príprava, kým ste to celé pripravili, potom postupne ste to realizovali. Bol aj nejaký taký, nazvem to, že ozman, oznamovací moment, niečo ako mini kampaň, že musiker sa mení na musiker, hej keď to tak poviem, že staré na nové, alebo ste jednoducho len prirodzene všade všetko zmenili a ten trh si to všimol. My sme plánovali, že urobíme takú väčšiu kampaň v júni, ale kvôli spomínaným zmenám na trhu sme išli s tým rebrandingom postupne, čiže v júni sme zmenili tie brandové prvky a web, teda na, v online priestore, a potom sme začali komunikovať až na jeseň v rámci tých našich taktických kampaní. Čiže trh si to všimol jednoducho. Hej? A hodnotíte to spätne, lebo teraz ma to zaujíma ako skúsenosť možno aj pre iných poslucháčov, že či z vášho pohľadu by pomohlo, keby ste povedzme urobili takú kampaň, že muziker sa mení, alebo vlastne je to úplne jedno a to, čo ste očakávali z tej zmeny, aj tak nastalo. Že či je nevyhnutné akoby komunikovať, že pozrite, robím zmenu, alebo jednoducho ju len urobiť a všetci si všimnú. Ja si myslím, že nie je to úplne nevyhnutné, začať s nejakou veľkou kampaňou a v našom prípade aj kvôli tomu, že znalo značky muzikéru aj v Čechách, aj na Slovensku, kde máme kamenné predanie, nebola veľmi vysoká, ako oveľa vyššie, ako v ostatných krajinách, ale tí zákazníci si to všimli. Mhm. Čiže možno bolo dôležité dať vedieť trhu, že my sme tu a tí, ktorí vás už poznali, tak jednoducho tú zmenu zaregistrovali. No, a tí, ktorí nás poznali, tak chceli sme im dať vedieť, že okrem hudobných nástrojov máme aj iné šikoliny. portfólie. Uh -huh. Na vašej stránke máte napísané, že chceme meniť voľnočasové aktivity na skutočné záľuby a sny na neskutočné zážitky. Tak mňa by zaujímalo, že či toto posolstvo nejako súvisí s vašou víziou, že ako chcete teda zmenu dosiahnuť spoločnosti, alebo o čom toto posolstvo je? Ono to súvisí s tou víziou, mm -hmm. lebo je potvrdené, že aktívne trávenie času má blahodarné účinky na mentálne a fyzické zdravie, čiže našim cieľom je, aby ľudia trávili svoj čas aktívne a tak si užívali zdravie a spokojný život. A chceme byť inšpiráciou pre tých, ktorí chcú žiť aktívne a chcú sa venovať záľubám, ktoré ich naplňajú. A toto posolstvo nejako podporujete aj nejakou uh, komunikáciou. Že teraz myslím, že nie brandovou, ale nejakou osvetou, že robia sa pod uh, značkou Muziker nejaké, uh, neviem, aktivity, súťaže, niečo, niečo, čo podporuje, ako keby toto posolstvo, alebo tam ešte ste uh, nedošli, že ste stále ešte v príznačke vlastne. No mm -hmm. ja chápem, že je to veľa naraz, okay. ale podporiť, teda, že či podporujete nejako toto posolstvo, nejako. Mimo predajnou aktivitou. Áno, sme v začiatkoch podporovali okay. sme také malé súťaže, mm -hmm. či už tom, hlavne v tom hudobnom segmente, a takisto v našej blogovej sekcii prinášame články, ktoré sú také servisné a dávajú ľuďom návody, ako začať hrať na gitare alebo mm -hmm. ako si vybrať nejaké športové vybavenie. Mm -hmm. Takže vlastne nikdy nie je neskoro. Keď chcem sa naučiť hrať na gitare, u vás nájdem ako na to, aj si tú gitaru môžem zakúpiť. Uh -huh. A dotkli sme sa tej vízii, kde vidíte musicer za 5-10 rokov? Um, ako hráča alebo voľbu pre aktívnych ľudí tých, ktorí majú radi šport, majú hudbu a radi hudbu a chcú skúšať viacero veci. Taká tá prvá voľba, hej? Dobre, a možno ešte jedna taká posledná alebo predposledná otázka pre tou finálnou. Tiež sme sa o vás dočítali, že chcete byť technologickým lídrom a tých technológií sme sa dneska nedotkli, lebo sme riešili skôr ten brand, ale povedzme si aspoň krátkosti, čo to znamená, čo je vaša vizia, alebo akým technologickým lídrom by ste chceli byť? My sme v prvom, prvom rade reseller, ale prechodom na online sa tá firma transformovala aj znútra technológií máme radi a veľmi často ich využívame. Oni nám pomáhajú riešiť naše biznis problémy, čiže my automatizujeme, digitalizujeme a naozaj tam, kde je to možné, tak využívame tie technológie úplne v najväčšej miere, aké je možné. To znamená, vám prinášajú nejaké ako keby, odpovede na nejaké hypotézy, na nejaké vaše úvahy. A rýchlejšie ako predtým, keď ste ich nemali, ano, hej? Áno, určite a Viete ano. niečo konkrétne spomenúť, že čo vám napríklad pomohlo, možno aj v tom, tým rebrandingom, alebo mimo neho? My máme veľmi veľké oddelenie developerov, myslím mm -hmm. si, že 40 a väčšinu tých procesov alebo nástrojov si vyvíjame vnútorne, sami. Čiže máme vlastné riešenia. Čiže sú to riešenia, ktoré ako keby zrýchľujú alebo uľahčujú ten, v tom online priestore ten môj nákup, to moje orientovanie, to ako ma oslovíte a takto si to máme A tým, že si to vyvájame interne, tak potom je tá aj aktualizácia rýchlejšia uh -huh. a dosahujeme um, teda tie výsledky alebo dáta, ktoré potrebujeme dostať rýchlejšie a vieme to upravovať. Uh -huh. A keby ste tak zhodnotili ten čas, ktorý doteraz prešiel uh, vy a rebranding muziker, uh, je niečo, čo by ste teraz urobili inak, že čo, čo bolo také, že, také vaše poznanie, že aha, tak takto to už nikdy neurobím a urobím to radšej inak. Taká jedna vec, ktorú by sme sa mohli od vás naučiť. Zásadná? Um, možno tá, že urobiť to v jednom kroku. My sme išli tak postupne, že najprv sme to logo iba, iba mierne upravili a išli sme do toho intuitívne, že nemali sme zadefinované, že čo chceme povedať, že aká je tá emócia a mysleli sme si, že komunikáciou to nejako urobíme, ale ukázalo sa, že nebola to úplne že správna cesta. V tom čase pre nás oh, tá iná alternatívna ani veľ... alternatíva veľmi neexistovala. Čiže tá Čiže... brand stratégia pomohla. Ne? Že keď Určite ste, áno. Keď ste si nastavili, že čo vlastne strategicky so značkou chcete robiť, tak až potom sa možno pustiť do toho. Správne tomu rozumiem? Že, že to je to? Že čo... bez zadefinovania tej strategie veľmi ťažko budete um, budovať komunikáciu. To je vlastne... Alebo budete okay. vedieť, čo chcete vlastne ano. budovať. Áno. <laughs> To je krásny odkaz na záver. Napriek tomu ešte možno naša posledná otázka, ktorú vždy dávame hosťom. Čo by ste odporúčili našim poslucháčom v súvislosti s marketingom? Keďže je to podkaz o rebrandingu, tak ja začnem tým doporučením, ktoré sa týka značky. A že tá brandová, brandová stratégia je základným pilierom komunikácie preto je potrebné jej venovať dostatočný čas a priestor, lebo na slabých základoch ťažko postavíte niečo stabilné a trvacné. A mám ešte aj ďalšiu radu, tá sa týka, že viacerých oblastí marketingu a je to odlišiteľnosť, zrozumiteľnosť a konzistencia. My žijeme v dobe prebytku, ten zákazník alebo spotrebiteľ má na výber množstvo produktov a aby siahol po tom vašom, tak musí vás zaregistrovať. A keď nie ste odlišiteľní... Ťažko, ťažko si vyberie ten váš produkt a to, čo mu chcete povedať, či už je to nejaký odkaz, posolstvo, musí byť pre ňoho zrozumiteľné. Ak to nepochopí, tak on bude tú svoju pozornosť venovať niekomu inému alebo niečomu in inému. Čiže zrozumiteľnosť je veľmi dôležitá, ale ruka v ruke s konzisten konzistentnosťou. Krásny odkaz na záver. Myslím, že tak z našej duše teraz ste povedali tento záverečný odkaz. Ďakujeme veľmi pekne za rozhovor, že ste prišli pozdieľať vaše skúsenosti, aj to, ako to celé vlastne s muzikérom prebehlo. A želáme veľa šťastia, nech sa muzikéru darí a nech naplňa svoju víziu. Ďakujem pekne za pozvanie ešte raz. Ďakujeme. A ďakujeme aj vám, naši milí poslucháči, za vašu pozornosť. Veríme, že aj dnes ste sa naučili ďalšie praktické veci, ktoré možno posunú vašu značku. Pomôcť vám k tomu môžu aj naše ďalšie podcasty, tie staršie, už ich máme naozaj veľa, takže neváhajte sa nimi prelúskať. A prípadne zájdete do svojej obľúbenej podcastovej aplikácie. No a čo ešte? Želáme vám krásny deň a veríme, že nás budete počúvať aj naďalej. Dovidenia. Dovidenia. Dovidenia.